Sklamali ma Nemci, sklamali ma Holanďania, Turci samozrejme, pretože Oni za 90 minút nevymysleli nič. A to je ten problém. Preto ten zápas taký bol. Za mňa samozrejme Lukas Dyň, ako hovoríš, nech odovzdá kopačky, veď im už len nožíky dať a pištole do ruky a mohli nastúpiť. Že Messi nenabeha tých 10, 11, 12 kilometrov, nabeha možno 6, 7. Tradičného príslovia, že peniaze až na prvom mieste. Portugálci to nezvládli celkovo ten turnaj. Ja by som ho jednoznačne zrušil. Na majstrovstvách Európy sa tento duel nehráva. No asi nebudeš na to úplne spomínať, že o 20 rokov, že na šampionáte v 26. sme boli tretí. No to sa ťa asi nikto nikdy neopýta, že Že víťazom bude Francúzsko. Zhodneme sa na tom? asi nie, ale Nevadí. to nevadí. Halftime show vraj 30-minútová. Máme informácie, či to naozaj bude 30 minút a kto vlastne vystúpi? Zostávajú už iba posledné dva veľmi atraktívne súboje svetového šampionátu. A my si dnes toho povieme oveľa viac, pretože futbal je na jojke. Sledujete a počúvate epizódu číslo 281. A dnes opäť nebudem sám, lebo sú tu kolegovia z Jojšportu a veľmi sa teším, lebo o futbale toho vedia viac, o tipovaní neviem, ale zistíme. Dobre? Tomáš Horváth, vítaj, ahoj. Ahoj, ďakujem za A pozvanie. Michal Gavron, čau. Ďakujem, ahoj. Chlapci, baví vás futbal ešte, povedzte. Sledujete to, stíhate to, nemáte toho dosť? Jasné, že baví. Každé 4 roky si počkať na takýto veľký turnaj, jednoznačne, že baví. Tie nočné časy nie sú úplne prívetivé, ale teraz sa to už v závere zlepšilo. Už ani tie nočné časy nemáme, takže už je to lepšie, ale je to super, jasné. Už nám to bude chýbať za chvíľku, už len 2 zápasy a budúci týždeň si povieme tak ku koncu týždňa, že už kľudne aj o 2:00 ráno by sme si pozreli nejaký futbal. Áno, predpokladám, že áno. Ono v podstate ideme do finále, ako sa hovorí. Čakajú nás o chvíľočku top atraktívne zápasy, o ktorých budeme hodnotiť, teda hovoriť, ale je aj čas na hodnotenie, by som povedal, už toho celého šampionátu. Ak by ste si mohli vybrať nejaké top momenty, skúsme také 3 plusy a 3 mínusy. Napríklad, čo vás tak zaujalo, sklamalo alebo potešilo. Ja viem, je toho oveľa, oveľa viac. Tak ja len poviem tak sám za seba, že také 3 plusy moje je Nórsko, ako hrali, ako komunikovali, ako fandili, celkovo tá energia, ktorá išla z Nórov, to je také moje plus. Kapverdy, ktoré neprehrali ani jeden zápas, potešili nás a prekvapili, aj keď teda trhali sme tikety kvôli Kapverdom, musím sa priznať. A potom, čo mňa baví, chlapci, je úvodný ceremoniál. Páči sa mi, ako je to nachystané, ako vyzerajú vlajky, ako všetci nastupujú. Je to také honosné, pekné, iné ako predtým. A tých mínusov samozrejme je viac. Ja len poviem také za mňa krátke. Červená karta Balogun, to ma ale že veľmi sklamalo, ten politický zásah. Nebudem to komentovať. Neúčasť Slovenska, samozrejme, pochopiteľne, že nám chýbajú. A možno ako fanúšika francúzskej repre ich výkon proti Španielom. Ale k tomu sa o chvíľočku dostaneme. Michal, tvoje plusy a tvoje mínusy, povedz. Ja by som spolu tie príbehy v zásade aj Vozíňa, aj Kapverdy, ale aj iné krajiny, ktoré sa dokázali dostať dobre. Samozrejme, Nóri, tí nás pobláznili. Ja som komentujem aj napríklad bežecké lyžovanie a tam cítim, že Nóri sú naozaj top krajina, ale teraz vďaka futbalu spojili ju. Ja mám strašne rád štadióny, mne sa páčia americké štadióny. Nie ten v Toronte, ten vyzerá ako keď zle skladáš Tetris a nevychádzajú ti kocky, ale sú nádherné. Aj teraz v semifinále sme videli Arlington alebo Atlantu, aj vo finále v New Jersey. Je to taká kombinácia nových štadiónov a tých, povedzme, tradičných amerických, bejsbalových, americko-futbalových. No a ešte pozitívum mám to, že sme videli vlastne pravdepodobne rozlúčku viacerých legend. Aj Modriča sme videli naposledy zrejme, možno aj Ronalda, aj keď o 4 roky sa hrá v Portugalsku, tak možno, že ešte potiahne. Možno Lionela Messiho, Manuela Neuera a takýchto hráčov. To sú moje pozitíva. A negatíva? A negatíva, ty si spomenul toho Balogana, mne vadí trošku alimbizmus hlavných rozhodcov. Častokrát sa spoliehajú na ten VAR, počkajú si, ako im pomôže. Ja chápem, že to je nejaká skúška správnosti, že si ňou pomôžeš, ale niekedy mi chýba taká rozhodnosť hlavného arbitra. Napríklad vo včerajšom semifinále hneď odpískal tú penáltu, vlastne nie vo francúzskom semifinále, hneď odpískal tú penáltu. Jasné, bola
jednoznačná, ale viem si predstaviť situáciu, že by sa rozhodca k tomu vlastne vrátil, hej, späť vďaka tomu VARu. A mne vadilo aj veľa tímov, bolo tam veľa také hlušiny, ja chápem, prečo to tak je. Chápem aj tie príbehy, keby to nebolo, tak nemáme Kapverdy, ale mali sme tam týmy, ktoré nemali na to dostatočnú kvalitu, aby tam vlastne boli. No a mne trošku, ako keby sa vytratil taký duch toho tradičného futbalu. Ja som veľký fanúšik Brazílie, ale dnes hráme futbal podľa šablón, dnes hráme futbal podľa dát a takých tých hráčov, ktorí majú taký flair, už tam nemáme toľko. No to mi tak poď, svoje plusy, mínusy. Čo mi zostalo, ale poďme na to. Mne sa páči veľmi tá plynulosť zápasov, že tie nové pravidlá sa dobre zaimplementovali niektoré, že teda aj tie vhadzovania od kopy, všetko, Súhlasím, že to je také áno. plynulé, rýchle, Áno. že tá lopta je o mnoho viac v hre, ako predtým, že sa nezdržiava možno až tak, ako pri tých predošlých zápasoch, teda nie je možno, ale určite. Páči sa mi to, že strelecky to ťahajú tí najlepší hráči na svete, že tam nevystrelil teraz zrazu niekto, kto na jedných majstrovstvách sa ukázal a zrazu, ale sú tam naozaj tie mená, o ktorých sa hovorilo, že by mali ťahať ten turnaj, to sa mi tiež veľmi páčilo. A celkovo tá organizácia, vy ste to už trošku hovorili, jednak aj tie nástupy, aj tie štadióny, aj to, že vydržalo počasie, čo samozrejme nikto nevedel ovplyvniť, ale hovorilo sa, že tam možno 80-90 zápasov bude v ohrození kvôli počasiu a že sa bude prerušovať a prakticky len 2 zápasy, ak sa nemýlim, boli také, že jeden sa prerušil cez polčas a druhý sa posúval. Takže to sa mi veľmi páčilo. Atmosféra nakoniec tiež dobrá, aj keď to bol tiež veľký otáznik. Takže ja by som dal asi tieto 3 pozitíva. A čo sa negatív týka, tak určite veľa takých tých kontroverzných rozhodnutí, či už teda Balogun, alebo rozhodnutia niektorých rozhodcov, ale to ste spomínali, takže k tomu sa už vrácať nebudem. A ty si hovoril o tom konci Ronalda a Modriča, ja by som to dal do negatív práve, že? Áno, Že sa končí tá napríklad, éra, hej. pretože tí hráči, na ktorých sme vyrastali a na ktorých vyrastali niekoľké generácie, tak proste končia, že už ich asi neuvidíme na tých veľkých turnajoch, takže pre mňa je toto práve že negatívum, že už ich neuvidíme. No a výsledky niektorých tímov ma sklamali, pretože sklamali ma Nemci, sklamali ma Holanďania, Turci samozrejme, pretože tým vôbec nevyšla tá skupina, aj Česi mňa sklamali, pretože som čakal od nich viac vzhľadom na to, akú mali skupinu, takže asi toľko. Tak sedíš na dobrom mieste, lebo tu plačeme nad tiketmi, ktoré nám nevychádzajú a teda veľmi dobre si vybral Čechov, Turkov a tak ďalej, kvôli ktorým tie tikety skončili v pivnici, hej, napríklad, dobre, aj tam. Ale keď hovoríš o tých sklamaniach, chlapci, tak poďme hneď na to semifinálové Francúzsko, Španielsko, ktoré ešte máme, predýchávame to takto spoločne. Mňa teda Francúzi aj sklamali, aj nahnevali, aj šokovali, musím povedať, odovzdaným, bezduchým výkonom, tým, ktorý to mal našľapnuté minimálne do finále a ja sa priznám, a veľakrát som to aj povedal, že som ich typoval za víťazov celkového šampionátu. A na druhej strane Španieli, ktorí odohrali takmer dokonalý zápas. Neviem, či to zopakujú vo finále, to si povieme o chvíľočku. Ako hodnotíte vy Francúzsko-Španielsko? Začneš, či idem ja? Môžeš ty teraz. Ja to ešte trošku mám v pamäti, keďže som to komentoval a ja by som to rozdielil možno na také 2 časti, pretože ten španielský výkon pre ľudí, ktorí sa výraznejšie zaoberajú tým futbalom, pre trénerov, pre hráčov, pre scoutov, agentov a tak ďalej, bol určite, že asi takto má vyzerať ten futbal dnes, hej? Že oni si povedali, že toto je ono, presne, že takto sa má hrať, že tam nebola chyba, že to bol proste bezchybný výkon. Ale pre bežného diváka si myslím, že ten zápas nebol až taký atraktívny, pretože bežný divák chce vidieť, aby to lietalo hore-dole, aby padali góly, aby boli nejaké fauly, karty, štandardky a tak ďalej, ale túto Španieli jednoducho predviedli dokonalý taktický výkon, to treba priznať a treba uznať, že hrali naozaj že výborne, prakticky bez chyby. Ale zase bežný divák si myslím, že nemusel byť až taký spokojný s tým zápasom. Čo sa týka Španielov, ak niekto mohol zastaviť francúzsku ofenzívu, jedine Španieli svojim herným štýlom. Podarilo Alebo sa im to. Paraguaj s tvojím Alebo so bojovným svojím štýlom. veľmi bojovným, až príliš bojovným. Španieli, oni išli s jasným herným plánom. Samozrejme, vyšiel im v ústrety aj Dyň, ktorý urobil hroznú penáltu, úplne zbytočnú. To im určite pomohlo, bolo to aj o tom prvom góle. Keby ho možno dali Francúzi, tak to vyzerá inak. Potom sa zranil ešte aj Saliba, ktorý bude dlho chýbať. To je veľký problém. Rozpadla sa zrazu obrana, dostal si gól. Prvýkrát na turnaji prehrávaš pre Francúzov.
hovorí sa, že góly ti vyhrajú zápasy, ale trofej ti vyhrá defenzíva a Španieli aj napríklad na Eure pred 2 rokmi, kde som bol aj osobne a ukázali, že De La Fuente to má naozaj výborne urobené. Ja to dokážem oceniť, možno to nevyzerá atraktívne, ale oni si splnili tú svoju domácu úlohu na 100% a preto majú odmenu. A druhá vec je tá, že Francúzi celý turnaj bavili tou ofenzívou. Ten zápas možno nebol taký príťažlivý, ale pretože oni za 90 minút nevymysleli nič. A to je ten problém. Preto ten zápas taký bol. Súhlasím, budem aj ja kritický, špeciálne na tých Francúzov, lebo hovorím, že pokazili mi aj náladu a sklamali ma. Aj tiket? Aj tikety, pozor, nie jeden, ojojoj. V 81. minúte, ak dobre hovorím, mali prvú strelu na bránu. To pri ich útočnej kvalite, ktorú majú, je neospravedlniteľné. A budem kritický a vytiahnem aj názory francúzskych novinárov, ktorí hovoria, to je zápas, v ktorom vybuchol Didier Deschamps. Napríklad aj také názory sú. Čaká ho v sobotu posledný rozlúčkový zápas, budeme o ňom hovoriť. Ja viem, po vojne je každý generál, samozrejme, teraz aj my tu mudrujeme, ale nemyslím si, že dať Tchouaméniho, ktorý nebol rozohratý alebo polozdravý, polochorý, do základu bolo správne rozhodnutie. Manu Kone sa tam možno hodil viac. Za mňa samozrejme Lukas Digne, ako hovoríš, nech odovzdá kopačky. Chlapec, ktorý celý život hrá futbal, nemá periférne videnie. Necíti, že tam má Jamala. Otázka, nemal tam byť Hernández od začiatku. Ale to by sme mohli takto ísť ďalej a ďalej. Súhlasím s tebou, aj s vami. Ale poďme na to pozitívne, lebo Španieli trhajú jeden rekord za druhým. Dorovnali Talianov. Jamal 12 zápasov za repre a neprehral ani jeden. Sú pre vás favoriti vo finále Španielsko? Áno alebo nie? Áno. Áno. Máte ich na tikete, chlapci, Španielov? Nemáme. Povieme si na konci, aké sú kurzy aktuálne, takže to budeme o tom hovoriť. No tak poďme na čerstvý súboj, ktorý tiež predýchavame. Anglicko versus Argentína. Ako ste si ho užili, chlapci? Ja som bol ešte pol hodinu v tránze po zápase, aj v dobrom, aj zlom. Bol to zaujímavý zápas zo všetkých možných pohľadov, aj s nejakou tou históriou, nejakým tým podmazom o Falklandách a tak ďalej. Ale aj herne povedzme, že ten tradičný It's Coming Home od Angličanov od 66. respektíve obhájime si titul, ale ty si hovoril, že Deschamps dostáva doma sódu vo Francúzsku, ale podľa mňa ešte väčšiu a s poriadnymi bublinkami dostáva aj Tuchel, lebo podľa mňa sa zľakol toho postupu. V 56. minúte, v 60. sa rozhodol brániť 1-0 proti Argentíne. Odovzdal iniciatívu aj loptu a to bola cesta v odzovkách. Nie It's Coming Home, ale Driveway to Hell. Áno, súhlasím. Tomi, tvoj názor? Pre mňa to do tej 55. minúty, keď bol ten prvý gól, bol veľmi, nechcem povedať úplne, že podobný zápas ako Francúzsko-Španielsko, ale minimálne v tom, že tiež mi to neprišlo až tak veľmi atraktívne. Neviem, či som nejaký zhýčkaný už tými zápasmi niektorými, ktoré sa hrali na majstrovstvách, ale tiež to bolo pre mňa také viac taktickejšie a Argentína mi prišla, že hrala takým štýlom Atletica Madrid, čo tiež fanúšikovia veľmi nemajú radi. Ale potom sa to trošku rozbehlo a čo som videl, tak Angličania od nejakej 60. minúty, respektíve od toho gólu, mali 12% držanie lopty, čo asi hovorí veľa. A to bolo jasné, že keď začneš brániť v 60. minúte, že skôr či neskôr ten gól dostaneš, či tam stojí Argentína, alebo by tam stal akýkoľvek iný svetový tím, tak jednoducho ten gól by prišiel, ten gól by dostali a prišlo to v závere pre nich úplne v najhoršom čase, pretože mali tam v podstate aj zostavu, akú mali, nejakých 6 obrancov v tom čase, keď Argentína vyrovnávala. A pokračovali v tom stiahnutí, čo ma možno ešte viac prekvapilo, že keď dostali na 1-1, že to nešli trošku vytlačiť hore, že nešli jednoducho viac aj do tej ofenzívy. Možno tam nemali tých hráčov, ktorých by chceli, ale Thomas Tuchel ešte mal tie dve striedania, ktoré mohol pokojne urobiť skôr a trochu to vyvážiť. Neviem, či čakal na to, že už to dohrá na 1-1, pôjde do predĺženia a potom niečo vymyslí, ale teda teraz už toho veľa nevymyslí asi. No úplne iný prvý polčas, samozrejme, aj kvalitou, nasadením a všetkým. To bolo také malé kung fu, alebo ako by sme to nazvali. A naozaj som aj typoval, že tam hrozí červená karta, alebo vylúčenie, bolo to naozaj úplne na kosť. Ale potom ten showtime, ktorý začal od tej 60. minúty zhruba, Argentína klobúk dole, má v sebe niečo, má v sebe ten tým, taký X-faktor, ktorý už roky dokazuje, že nie je to len Messi, ale celkovo ten tým má tú juhoamerickú energiu, šťavu, chuť, proste, že úvarí toho súpera. A ja sa priznám, že už keď idú hymny
A ja milujem pozerať tie hymny. A to je jedno, či tam je africký tým, taký onaký. Milujem pozerať tie tváre a tak trošku sa im snažím vojsť do hlavy. Ja keď som videl, ako ju odspievali Argentínčania, tak som vedel, že je zlé. Teda dobre pre Argentínu. Veď im už len nožíky dať a pištole do ruky a mohli nastúpiť. Oni boli absolútne pripravení od prvej sekundy a ukazovali, že vedia tie náročné zápasy zvládať, že majú tie skúsenosti a že nie je to iba o Messim. Chlapci, téma Tuchel, veľmi správne hovoríš, takmer na odstrel. No nahádzal tam tých obrancov ako drevo do stodoly, súhlasím, oni tam nevedeli ani čo skôr, neboli zorientovaní a čas teda utiekal, ale predsa len Messi 5-krát man of the match na tomto turnaji. Je to jeho šampionát? Či mu fandíme alebo nefandíme? Uznávame jeho kvality? To jednoznačne, o tom nie je pochyb, keď ty máš 37-38 rokov a si najlepší strelec turnaja, dáš v semifinále 2 asistencie, vo štvrťfinále 1, predtým 9 zápasov na majstrovstvách sveta, v rade dáš gól, tak niečo musíš skrátka vedieť. Ja ešte by som, pre mňa je obdivuhodné, keď sa bavíme o tom argentínskom týme, podľa mňa Scaloni, aj všetci hráči, ktorí sú na ihrisku, museli akceptovať to, že Messi nenabeha tých 10, 11, 12 kilometrov, nabeha možno 6, 7, ale naučiť to ten tým a ten tým ako keby to akceptuje, že musí za neho možno aj niečo odrobiť, odbehať. To je pre mňa obdivuhodné, lebo bavíme sa o McAllisterovi, o De Paulovi, o Martinézovi, o Alvarezovi, čo sú top hráči vo svojich kluboch, ale oni kvôli tomu, aby tá Argentína, aby Celestes a možno aj Messi samozrejme uspeli, tak oni tie ega odložia a hrajú pre ten tým. To je naozaj obdivuhodné. Ale Messi, to je... Poviem štatistiku z dnešného rána, lebo vychádza veľa, ešte sme nestihli všetky samozrejme prebehnúť. Messi podľa Opta 65% prechodí. Walking football, hej? Naozaj. A my vidíme, on reálne sa prechádza. Ale ten počítač, ktorý má v hlave, ako skenuje celý trávnik a potom tie zázraky, ktoré robí, veď bolo aj také memečko, že nejaký tam vozička zrazu sa postavil a prišiel ako vozičkár a potom evidentne na konci už hurá, Argentína. Ďalší Messiho zázrak. Tomi, ako si užil ty tento súboj, povedz? Celkovo Anglicko-Argentína? No. Užil som si ho tak, že som mal konečne voľný deň na turnaji, že som si to mohol takže v kľude pozrieť. Ale uvidíme, no, že čo sa ešte bude diať na tom turnaji, pretože pre mňa zase tie semifinálové zápasy neboli až také veľmi, že by som nejako bol potešený z toho futbalu, z jedného aj z druhého. Takže verím, že aspoň tie záverečné 2 zápasy mi vrátia trošku to potešenie, lebo som asi čakal viac. Lebo veľakrát to tak býva, že to semifinále je lepšie ako finále, povedzme, aj v Lige majstrov, alebo tak, že stáva sa to často na tých turnajoch. A teraz som možno mal tie očakávania, že to tiež tak bude, špeciálne keď sa takto popárovali tie týmy. Španielsko, Francúzsko, Anglicko, Argentína, že sľubovalo to naozaj, že výborný futbal a pre mňa to až také veľmi atraktívne nebolo. Dobre, prídeme o chvíľočku k tým veľkým zápasom aj k iným témam. Uzavriem tému Messi, len teda citátom Thierryho Henryho dnes ráno, ktorý povedal ešte predtým, ako sa vôbec začalo finále, tak povedal, debata na tému GOAT sa po výkone Messiho skončila. Zlatan. No, dobre, OK, dobre. A zase môžeme polemizovať, o tom je futbal. Dobre, tak poprosíme prvú ukážku, aby sme si ukázali, o čo vlastne hráme, o aké peniaze, aby sme si porovnali, že vlastne ako to FIFA momentálne nastavila. Ak niekto vyhrá titul majstra sveta, samozrejme to sa nedá oceniť peniazmi, hej, lebo to je cena, ktorá, čo nebudeme hovoriť veľa, málo, proste má nevyčísliteľnú hodnotu navždy do kroniky futbalu. Ale predsa len to porovnanie je kruté, že nový turnaj, ktorý vznikol pred rokom, FIFA World Cup, je dotovaný sumou 114 miliónov a v úvodzovkách iba majstrovstvá sveta polovičnou sumou. Čo si o to myslíte? Tak je to v zásade logické a drží sa to toho tradičného príslovia, že peniaze až na prvom mieste. Je to tak, aj teraz to vidíme aj počas majstrovstiev sveta, aj počas toho programu, ktorý bude okolo finále, ale je to o tom, že sa bavíme o kluboch, ktoré sú v akcii 10 mesiacov v roku alebo 9 a potom sú tu reprezentácie, ktoré vidíme raz za 4. Takže preto zrejme áno, vyzerá to porovnanie trochu choro, ale v zásade na druhej strane pre mňa je logicky, že tých peňazí je pri tých kluboch viac. A ešte doplním, Crystal Palace za Európsku konferenčnú ligu dostal 20 miliónov. Aston Villa za Európsku ligu 52, Paríž za Ligu majstrov 144 a Arsenal za Premier League 230 miliónov. 4-krát viac
ako FIFA dáva za majstrovstvá sveta. Dobre, peniaze nie sú všetko, len teda chceli sme si ozrejmiť, aby sme vedeli, ako to vlastne FIFA má nastavené. Poďme na ďalšiu tému a poprosíme ukážku, ktorá žiaľ sa neuskutočnila. Toto finále, o ktorom sme mnohí snívali, že to bude hollywoodský scenár, napokon nenastal. Tomi, veril si, že by sa mohli, lebo v Pavúku to tak vyzeralo chvíľu, veril si, že by sa mohli stretnúť vo finále? Niekde v kutiku duše asi áno, asi každý dúfal, že sa to môže stať po tých skupinách, keďže keby Portugálci svoju skupinu vyhrali, tak by to nastalo už vo štvrťfinále a to bolo o mnoho reálnejšie. Tam si myslím, že keby Portugálci tú skupinu dotiahli na prvé miesto, že by sa stretli v tom štvrťfinále, že by to tak osudne ako napísal, ale asi každý naozaj dúfal, že keď to už dopadlo takto, že to finále by niekde mohlo takto byť, ale Portugálci to nezvládli celkovo, ten turnaj. Mne sa veľmi nepáčilo to, že mnoho ľudí a väčšina ľudí v podstate kritizovala Ronalda. Že v podstate Ronaldo je tá chyba portugalská a Ronaldovi nevyšli majstrovstvá a tak ďalej, ale za mňa tam boli hráči, ktorí, ako sú Vitinha, Bruno Fernandes, to sú hráči, ktorí to mali ťahať, pretože Ronaldo už má 41 rokov, hrá Saúdskú arabskú ligu. Samozrejme všetci na neho vždy budú pozerať, že to má byť ten líder Portugalska a ten ťahuň, ale za mňa tam boli iní hráči, ktorí hrajú teraz v tých najlepších svetových kluboch, ktorí to mali ťahať a neťahali, pretože hrali zlý turnaj a osobne si myslím, a to som tiež už viackrát hovoril, že Roberto Martínez nie je ten správny tréner pre takúto reprezentáciu, čo sa koniec koncov ukázalo s Belgičanmi, s ktorými v úvodzovkách nič nedosiahol s tou ich zlatou generáciou a ukázalo sa to teraz. Ostrý si, štiplavý si, ale OK, beriem, rešpektujem. Chlapci, je to veľké sci-fi veriť tomu, že Ronaldo, ako si Michal naznačil, predsa len o tie 4 roky, kedy šampionát príde do jeho rodného Portugalska, že by sa tam aspoň objavil, bol, zahral, kopol, ja neviem, aspoň symbolicky, že by bol ešte členom reprezentácie Portugalska? Z tých 1000, neviem koľko hráčov, ktorí boli na turnaji v rámci tohto šampionátu, ak existuje jeden, ktorý by to mohol ešte 4 roky vydržať, tak je to Ronaldo. Jasné, v 45 ísť na majstrovstvá sveta prekonal by Rogera Milu, ale nie som o tom úplne presvedčený. Nejaké percentičko tam asi je. Ak sa to niekomu môže podariť, tak rozhodne. Dobre, poďme na ďalšiu ukážku, pretože, a to ste zaregistrovali, že takéto srandy sa momentálne dajú kúpiť. A síce za zhruba 400-500 eur, nebudeme hovoriť o dolároch, FIFA ponúka finálový trávnik, kúsok z neho, pekne zabalený. K nemu je USB kľúč, neviem, čo je na ňom, hej, možno fotka Infantína, alebo neviem. A takýto pekný merch sa dá kúpiť momentálne. Chceli by ste? Na čom budú hrať to finále potom, keď to predajú ešte pred finále vlastne? Dobrá otázka, áno, dobrá otázka. Tak to je nejaký náhradný trávnik, ktorý vzadu mali nachystaný. Takže už vlastne zavádzame trošku. Neviem, tak ale ako marketingovo to takto postavili, samozrejme vypredané, nedá sa zohnať, sold out, ale aj takéto kúsky ešte sa nekoplo, ešte nevieme, kto vyhral a už teda ten biznis za tým celosvetovo takto funguje. No špeciálne, keď tam budeš mať ako na tej fotke tým A, tým B, tak to ťa musí potešiť, keď ti príde vlastne takýto nejaký exemplár do vitríny, že ani nebudeš mať tam tie týmy, ale tak snažia sa z toho vyťažiť marketingovo už asi všetko. Už v Amerike sa to aj očakávalo, aj sa to teraz ukazuje, že naozaj ten marketing tam chcú ťahať na veľkej vlne. Vidíme aj počas každého zápasu, ako ukazujú rôzne celebrity, nielen z toho športového sveta, na obrazovkách, ale mne sa to páči, že v tej Amerike viac začali ten futbal spoznávať, pretože oni to tam majú ako soccer, asi to stále budú mať ako soccer aj ďalej, ale vidia, že ten futbal predsa len má to svoje čaro, keď oni skôr ten americký futbal, baseball, basketbal a tie americké športy. Ale páči sa mi to, že začali to tak viac vnímať a viac to prežívajú, neviem či len na kamery, alebo naozaj, ale je to pekné, že ten futbalový svet sa posunul ďalej aj tam. Budeme hovoriť o chvíľočku aj o halftime show, ktorá nás čaká v nedeľu. Ak to každý vystúpi, porovnáme si tie informácie, lebo sú samozrejme rôzne. Ale poďme na ďalšiu ukážku, aby sme si povedali, kam ten futbal možno smeruje. A to je niečo, čo sledujete aj vy, že v Katare sme mali teda 32 tímov, momentálne máme na tomto turnaji 48 tímov a je na stole návrh rozšíriť turnaj na 64 tímov. Čo si o tom myslíš, Michal? Ja som už na začiatku, keď si sa ma pýtal na tie negatíva, som povedal, že už tých 48 mi príde veľa, 64 je už úplný úlet. Samozrejme, krajinám ako napríklad aj Slovensko by to určite pomohlo sa dostať na ten turnaj. Len ja
vnímam majstrovstva sveta ako výkladnú skriňu tímov, ktoré sa 4 roky alebo 3 roky snažia dostať sa tam a je tam to najlepšie, čo by malo byť. Zhustí sa to do jedného mesiaca. A teraz sme hrali vyše mesiaca, keď bude 64 tímov, budeme hrať 2. Ťažko povedať, aj čo sa týka toho kalendára futbalového, ktorý je preplnený. Ja nie som teda veľkým fanúšikom. Rozumiem, že je to aj o tom, aby si opäť predal nejaké tie aj televízne práva, marketingo, vytlkol z toho futbalu ešte čo najviac, ale ide to vlastne proti tej hre samotnej. Tomi, predtým, ako povieš ty svoj názor, ja len poviem zhruba tú mustru, ako to vymysleli, lebo vy viete, aký kalendár máte pracovný a čo všetko to obnáša, zabezpečiť, pripraviť to vysielanie, všetko. Tak 16 skupín by bolo, v každej by boli 4 tímy, počet zápasov by sa zvýšil z dnešných 104 na 128 a tak ďalej a tak ďalej. To by u nás potom už nevysielali 2 televízie, ale 4 možno. To len tak zo srandy hovorím. Tomi, tvoj názor na to rozšírenie? Ono počas tohto turnaja sa už hovorilo, že tá 64 padá zatiaľ na 2030 a že sa to posunie možno až do 2034. Teraz sa zase objavujú informácie, že sa to znovu otvorilo, že možno tých 64 tímov bude. Ja som sa včera o tom zhodou okolností rozprával s kolegom, s našim grafikom, s Mišom a on mal veľmi dobrý názor k tomuto, že napríklad aj tie baráže, pretože ty keď rozšíriš ten turnaj, tak dáš miestenky nielen európskym tímom, ale samozrejme aj z tých ostatných všetkých federácií a konfederácií a mal veľmi dobrý názor v tom, že keď už to rozširujeme a hráme potom tie baráže, tak prečo nespojiť všetky tie tímy, ktoré zostali v tých barážach, aby oni hrali spolu jednu baráž napríklad a potom sa ti nestane, že tam budeš mať možno tým ako Irak, ale postúpi ti Taliansko napríklad namiesto toho na turnaj, čo by bolo určite prínosnejšie pre futbal, pre kvalitu futbalu aj pre divákov. Takže to bol jeden názor, ktorý sa mi veľmi páčil a bolo to veľmi prínosné. Hovorilo sa o tom, že tých 48 tímov bude veľa, že veľa zápasov. Až tak mi to neprišlo, utieklo to celkom rýchlo, ale tiež som skôr zastancom toho, že tých 32 bol taký, že optimál, už sme boli na to zvyknutí. A možno teraz by sme si teda určite zvykli aj na tých 48, keby to zostalo niekoľko rokov, niekoľko turnajov. Asi nezostane. No. Výhoda by ale mohla byť v tom, že sa nebude špekulovať s postupom z tretích miest, lebo potom to vlastne logicky vyzerá, že by postupilo priamo 32 tímov, keď ich bude 64 teraz prvých 2 miest do 16 finále, že by sa teraz tak nešpekuloval s tým postupom z tretieho miesta, aké skóre musí mať, koľko bodov musí mať a tak ďalej. No toto rozšírenie by samozrejme znamenalo plus miestenky pre Európu, takže ako ste povedali, aj my Slováci by sme mali väčšiu šancu. Najviac sa potešujú v Taliansku, že teda hádam už do tejto vlny by sa Taliani konečne mohli raz dostať. To je taký čierny futbalový humor. Ale realita v Amerike je, že Amerika ohlasuje kandidatúru na 2038 vraj a hovorí ústami Donalda Trumpa let's make some business, we are ready. Hej? Takže uvidíme, ako to dopadne celé, tak poďme ešte na poslednú tému, ktorú tu máme pred tipovaním a pred veľkými súbojmi v sobotu a v nedeľu, a to je táto dvojička, o ktorej častokrát hovoríme. Poprosíme teda ukážku. Konkrétne Trump a Infantino a celá aj táto debata vlastne smeruje k tomu, že sú to osobnosti, ktoré nám trošku pokazili futbal, dovolím si povedať takto na diaľku, a že cena za mier FIFA, tam to už začalo predtým, že Infantino ako človek, ktorý má byť odvolaný, chystajú protikandidáta, konkrétne UEFA, a vraj by tým protikandidátom veľmi silný mal byť Nasser Al-Khelaifi, prezident Paris Saint-Germain, to je jedno z mien. Tak celkovo to sú také persony, ktoré, hovorím, vnášajú do futbalu veľa iných prvkov, veľa politiky, veľa biznisu a ten futbal, chlapci, ako taký sa aj žiaľ kvôli ním trošku mení. Ako to hodnotíte vy? Čo k tomu dodať? No to, videli sme to na tomto turnaju, sme to spomínali, bola to napríklad tá červená karta Balogana, ktorá sa riešila, a nie je to úplne to, čo chceme vidieť v tom futbale a to, čo chceme ukazovať možno aj tým divákom, ktorí ešte až tak nepoznajú ten futbal, tak ako som spomínal, že v tej Amerike. Spomínal si, že Američania by chceli ísť do toho, počul som, že sami v tom 2038. štadióny na to majú, akože pripravení sú. V tomto by mali výhodu a teraz ukázali, že tie štadióny vedia pripraviť. Takže
Neviem, poďme sa o futbale Dobre, rozprávať. dobre, ideme k futbalu, len som chcel teda vysvetliť, že mení sa nielen európsky futbal, lebo aj Liga majstrov prešla, ale podľa mňa veľmi úspešnou zmenou, transformáciou na ten nový formát, na ktorý sme si zvykli pred 2-3 rokmi a tiež sme sa tak krútili a nevedeli sme si to predstaviť a napokon to má v konečnom dôsledku asi viacej plusov ako mínusov. Tak svetový futbal si od neho trošku oddychneme. Čo bude, nemáme na to my nejaký žiadny vplyv. Chlapci, poďme na ten víkend, poprosíme teda ukážku, lebo my to všetci vieme, že v sobotu je ten zápas o bronz, ktorý, a teraz sa opýtam chlapci, že naozaj nemá zmysel, zrušili by sme ho. Sú tí hráči frustrovaní, unavení a nikomu sa nechce do toho súboja o bronz, Michal. Ja by som ho jednoznačne zrušil, na majstrovstvách Európy sa tento duel nehráva, končíš ako semifinalista, v zásade na 3. na 4. mieste. Teraz chalani vlastne, ktorí prehrali, teda bavíme sa o Angličanoch a Francúzoch, musia ešte 3-4 dní zostať v zámori, chystať sa na ďalší zápas. Možno niektorí už 70. v tejto brutálnej sezóne už mohli byť doma so svojimi rodinami, na dovolenkách, aspoň krátkych, lebo tá príprava na novú sezónu už je v plnom prúde. Pre mňa je to úplne zbytočný zápas. Chápem, predávajú sa naň lístky, predávajú sa naň práva, ale ja v ňom nevidím vlastne futbalový zmysel. Ale to je tá otázka vlastne pred tým, čo si položil. Je to to isté. A doplním takú analýzu psychológov, ktorí hovoria, že presne tá ponorková choroba, ktorá úplne legitímne vzniká v tých manšaftoch a v tých tímoch po 5-6 týždňoch, keď ste spolu s niekým na hotelovej izbe, sa láme presne pred týmito zápasmi, ktoré už nechceš hrať a teraz si tam hovoria, ty si to a hento a zvalujú tú špinu, vyťahujú, že to proste nerobí dobre v tej kabíne ako takej. Tomi, tvoj názor? Môže byť aj to, čo hovoríš, ale skôr sa prikloním k tomu, čo Mišo povedal, že už po tej dlhej sezóne, ktorá ti v podstate ešte neskončila, tak to natiahneš ďalším zápasom, ktorý... No asi nebudeš na to úplne spomínať, že o 20 rokov, že na šampionáte v 26. sme boli tretí. No to sa ťa asi nikto nikdy neopýta, že či si bol tretí na majstrovstvách sveta. Takže ja tiež sa skôr prikláňam k tomu, že by som ten zápas asi zrušil radšej a už im dal viac voľna, pretože pridávame tým hráčom toľko zápasov, že hrozí tam naozaj nejaké veľké nešťastie, si myslím, takýmto tempom, keď budeme stále viac a viac pridávať tým hráčom, pretože to sú ľudia, vidí to každý na sebe, že každý má svoje nejaké limity a jednoducho po tej zdravotnej stránke to nebude možné vydržať skôr či neskôr, bohužiaľ. Navrhujem, chlapci, ale nerušme sobotný súboj zatiaľ. Minimálne si ho rozoberme a dajme si ho na imaginárny tiket. Takže Francúzsko versus Anglicko, také európske silné klasické derby. Chlapci, kurzy momentálne zatiaľ hovoríme len o winerovi. Kto vyhrá súboj o 3. miesto? 1,5 je kurz približne na Francúzov, 2,5 na Anglicko. Zhodneme sa na tom, že Francúzi sú väčší favorit. Poradili by sme našim fanúšikom dať Francúzov ako víťaza súboja o 3. miesto? No za kurz 1,50 by som to ja osobne nehral. Dobre. Aj keď si myslím, že Francúzi môžu byť papierovo väčším favoritom, ale osobne by som skúsil Angličanov skôr. Michal, tvoj názor, kto to zvládne? V súboji dvoch sklamaných si myslím, že rozhodne tá futbalová kvalita. Podľa mňa ju Francúzi majú vyššiu. Ich ofenzívna sila je väčšia ako defenzívna sila anglická. Tam vidím veľa slabín. Ukázalo sa to aj v semifinále. Takže ja by som si tých Francúzov zahral. Aj keď ja netipujem, ale keby som mal možnosť, tak si Francúzov dám. Poviem fakt, že z týchto 4 posledných tímov, ktoré zostali, nalietalo Anglicko suverene najviac kilometrov vo vzduchu prežili, konkrétne 2,5 krát viac ako Argentína. To len ako perličku hovorím. A to sa niekde ukladá, to sa zbiera. Tá únava legitímne sa musí potom ukázať. Ja vidím taký plusový faktor možno v prospech Francúzov je, že Deschamps ukončí po 14 rokoch svoju púť pri repre galského kohúta a možno toto môže byť taký faktor trošku sa hecnúť, ukázať, dať tomu trénerovi nejakú bodku, nejaké poďakovanie. Aj keď áno, Saliba určite bude chýbať vzadu v obrane. Ja sa prikláňam k Francúzom a ja by som odporúčal zahrať, že víťazom bude Francúzsko. Zhodneme sa na tom? Asi nie, ale Nevadí. to nevadí. Veď naši diváci si to budú môcť zhodou okolností pozrieť. Typovanie je zábava, presne o 22. v sobotu, takže tak. Pekne.
No a poďme na to finále Španielsko-Argentína, ktoré teraz neviem. Niekto sa tešil, niekto je sklamaný, niekto hovorí, že tam chcel niekoho iného, ale takto proste už býva. Poviem aktuálne kurzy, opäť hovoríme len o víťazovi. 1,6 na Španielov a pozor, 2,2 na muchachos, na Argentínu. Takže taký tučný kurz, ktorý by sa mohol hodiť na tiket a rovno poviem, že 70% fanúšikov zo sveta približne v týchto dňoch vsádza na Argentínu. Asi logicky aj vzhľadom na ten kurz a vzhľadom na to, čo sa deje, ale áno, no zase keď sa na to pozrieme kurzovo, tak sa asi viac oplatí trochu hrať tá Argentína, ale tam si zase myslím, že Španieli budú úspešnejší, keď sa pozrieme na toho celkového víťaza, keď sa nepozeráme na 90 minút, lebo aj tak si vlastne tie kurzy dal, takže skôr by som sa priklonil k Španielom. Dobre, a dôvod, čím by mohli prekvapiť Argentínu? Prekvapili aj Francúzov, napríklad, že dobre sa na to pripravili. To, že mali o deň viac, by som možno až tak nebral, že to je nejaká extrémna výhoda. Samozrejme, nejaké tie hodiny navyše ti pomôžu, ale už v takejto eufórii a v tom, že hráš naozaj posledný zápas, ten najdôležitejší pre niektorých v kariére, tak tam už sa to až tak neozrkadlí. Ale všeobecne na tom turnaji hrajú konštantne, hrajú v podstate dobrý futbal, viac ako Argentína, pretože Argentínčania tam s Kapverdami sa trápili, s Egyptom sa trápili, so Švajčiarmi sa trápili. V podstate aj s Angličanmi sa trápili do tej 60. minúty, keď sa to otočilo. Tam im to Angličania ponúkli na podnose. Takže z toho pohľadu si myslím, že Španieli jednoducho idú postupne tým turnajom, nepúšťajú súperov k tým strelám na bránu a jednoducho, že taktickejšie budú lepšie pripravení a že to zvládnu. Ak hovoríš o Španieloch, tak vyťahnem titulky z dnešných novín a čo sa momentálne tak prepiera, lebo Španieli samozrejme tým žijú po druhýkrát vo finále, veľký úspech takmer na dosah. Tak napríklad to finále nazvali Made in La Masia, pretože Yamal versus Messi. Takže Barcelona si takto akože medlí, mastí brucho a rýpu si do Realu Madrid, pretože nebude mať zastúpenie. Naopak Atletico Madrid sa už chváli, že oni majú vo finále 10 hráčov. Si to predstavte, chlapci. 4 Španieli, Lorente, Pubil, Baena, Grimaldo a 6 Argentínčanov samozrejme. Musso, Simeone, Molina, Alvarez, Almada, González. Ale aj Real Madrid tým pádom bude mať zastúpenie, lebo má Kukureju. OK. Nastupuje. Keď rátame Grimalda, tak áno, musíme nastupuje. Dobre, ale tak v nepomere k Atletiku Madrid. Hej? Určite. V jasnom A nepomere. ja som dokonca čítal, že v posledných 3 finálových zápasoch majstrovského sveta malo vždy Atletico Madrid najvyššie zastúpenie hráčov, čo je prekvapivé pre mňa osobne, že to takto vyšlo. Ale aj to, čo si teraz hovoril, že 4 hráči tam, 6 tam, tak sa ukazuje aj to, čo som spomínal predtým, že Argentína na mňa pôsobila ako Atletico Madrid v tom zápase s Angličanmi do tej 60. minúty a asi na tom niečo bude. Áno, súhlasím. Je tu ešte jedna karma celkového finále majstrovstiev sveta, pretože nikdy majstrovstvá sveta nevyhral reprezentačný tím s iným, teda zahraničným trénerom. Poviem príklad Anglicko, Tuchel a tak ďalej a tak ďalej. To je zvláštna karma, že? Ja som hovoril na začiatku, že som fanúšik Brazílie, ja som veril, že tú ich ofenzívnu nespútanosť Ancelotti pouklada do nejakého povedzme dobrého defenzívneho tvaru, absolútne to nevyšlo. Moja prognóza išla do koša, takže netipujte podľa mňa. Áno, nielen tvoja. Ale áno, je to veľmi zaujímavé. Ja som na začiatku, keď sme ešte začali pripravať našu reláciu, tretí polčas, keď sme išli komentovať a našli sme túto štatistiku, ja som jej naozaj nechcel veriť. Ja som si prešiel všetkých tých 22 turnajov predtým a naozaj je to tak, takže je to brutálna štatistika podľa mňa. No a ešte na rozveselenie, opäť internet, ťažko veriť, čo z toho je pravda, ale berme to opäť ako taký fun fact. Tweet z roku 2021 sa objavil, ktorý rotuje a hovorí, nejaký cestovateľ v čase, time traveler, sa nechal počuť, hej, že Argentína porazí Španielsko 3-2 a bolo to publikované v roku 2021. Áno, takých sa objaví veľa počas turnaja, na sociálnych sieťach aj sa objavilo, takže videli sme to. Zatiaľ najreálnejšie, čo vychádza, je teda simulácia od EA Sports, pretože oni vlastne vyrábajú tú dlhoročnú futbalovú hru a myslím si, že posledné 3-4 turnaje im to vyšlo. Myslím, že a teraz tam majú Španielov, mali v tej predturnajovej simulácii, takže stále sú v hre. Vyzerá to tak. A ja si dokonca myslím, že Španieli to aj zvládnu. Takže nie som len tým EA Sports, ale takisto aj tým De La Fuente. OK.
Ja by som možno poradil kombináciu oba týmy gól. To by mohlo svedčať tomuto finále, aby nebola nuda, minimálne teda po góle. Ja by som napríklad išiel do remízy v 90 minútach. Hej. Ja by som dal možno polčas a zápas remíza. No vidíš zrazu, aké to typy tu sú. Samozrejme, aj červená karta. Čo by sme si mohli A že niekto vyfabulovať. vybehne na trávnik počas finále. Áno, s nejakým Na to by reklamným som dal- sloganom. No, To by som určite Voľte dal. Trumpa napríklad. Si viem Ježišmaria, predstaviť. no vidíš to, máme tu sci-fi pekné. A možno to bude Infantino. Ale možno keby som tak nejaký taký, že kompromis mal dať, že taký nejaký typ, že Španielsko, Argentína, tiež som taký pol na pol, že kto vyhrá, tak by som to uzavrel, že majstrom sveta sa stane Špargentína. Také nemôže byť? Nemôže byť, čo? Nedá sa. No dobre, chlapci, OK. Tak toľko typovanie. Ešte tu máme to finále, o tom som chcel. Vy k tomu budete mať nejaké informácie, pretože to finále by malo byť zase big a wow a special a neviem a tak ďalej. Halftime show vraj 30-minútová. Máme informácie, či to naozaj bude 30 minút a kto vlastne vystúpi? Máme zatiaľ informácie neoficiálne, tie oficiálne by mali prísť v najbližších hodinách, vzhľadom na to, kedy nahrávame, ale zatiaľ, čo sú neoficiálne informácie, že samotná show by mala trvať 11 minút a celý polčas by sa mal tak zmestiť do tých 30, aj teda s prestávkou, s tým, aby televízie mali možnosť si aj v rámci štúdia prebrať nejaké situácie, ktoré sa stali v prvom polčase a tak ďalej. Takže zatiaľ sú takéto informácie a čo sa týka toho, kto vystúpi, pridávajú sa tam stále nové a nové mená a čo som teda tak zatiaľ študoval, tak by to malo byť rozdelené dokonca na 3 časti. Jeden ceremoniál by mal byť ešte 1,5 hodiny pred zápasom zhruba. To bolo aj v rámci otváracieho zápasu, tam by to malo trvať nejakých 10-12 minút. Potom ešte pred štartom samotného zápasu, nejakých 20 minút, tam tiež by mal byť nejaká časť, hymna americká a tak ďalej. No a potom samotná halftime show, ktorá bude asi také veľké vyvrcholenie toho celého a tam, či už to bude Shakira, Madonna, Justina Biebera pridali nedávno, dokonca Post Malone by sa tam mal niekde objaviť, čo v posledných dňoch vyšlo najavo, alebo teda v posledných hodinách. Takže bude to živé určite. Živé sú aj mená, ktoré pribúdajú. Ja doplním, aby si teda videl, že teda to sledujeme, že čo vlastne z toho bude pravda. Robbie Williams, nebude ďalšie meno, YouTuber iShowSpeed, ďalšie meno Tom Cruise, som také zaregistroval, možno nejaký príhovor, možno ako voiceover, neviem, ale budeme to sledovať samozrejme na Joj Športe a na Joj Play. Chlapci, ako sa tešíte na finále, povedzte? Ja sa veľmi teším, je to vyvrcholenie aj toho nášho snaženia v práci. Je to ten posledný zápas najdôležitejší za vlastne ostatné 3,5 roka, keďže v Katare sa hralo v takom netradičnom vianočnom koncoročnom termíne, ale veľmi sa teším. Možno ten zápas nebude až taký atraktívny. Aj tie semifinálové možno neboli, lebo tam sa hrá naozaj oveľa. Je to o jednom momente Dineho faul alebo Tuchelové striedania. To sú tie dva momenty v obidvoch semifinále. Takže možno to nebude až také príťažlivé, ale naozaj v finále hráš preto, aby si ho vyhral, nie aby si ho zahral. Ani nespomínaj mi toho Dineho, zase si mi pokazil náladu, čo tam vystrájal ten nešťastník. Ale boli tu pred týždňom vaši kolegovia, Mišo Maťašovský a Martin Kozinka a tiež som sa ich opýtal a posunuli to na vás, že keď prídete, tak aj vás sa mám opýtať, ako to vlastne je, s tým komentovaním a s tým úvodom, že prečo my chudáci fanúškovia máme počúvať, kto hrá zľava, kto hrá doprava a kto hrá v akom drese. Chlapci, ako to je? Áno, počuli sme, že boli alibisti a nechali to na nás, že teda oni sa povedali, že ja nič. Tak teda my sme sa o tom rozprávali ešte aj pred chvíľkou s ďalším kolegom, s Karolom Jakubovičom. On povedal, že tiež rád príde objasniť túto problematiku. Takže čaká na linke, ak by sme ho potrebovali zavolať. Keď bude treba, tak príde, ale vadí to niekomu? Že osobne ti to vadí? Prekáža ti to? Ešte raz, toto je hlas, názor väčšiny, keď sedíš v krčme, v podniku, v pube a tak ďalej. A teraz tí ľudia, ktorí hovoria, je rok 2026. Sledujeme futbal, vyznáme sa v tom. A keď nám niekto hovorí, kto hrá v akom drese, hovorím za tých ľudí, ktorí to hovoria, že ich to tak uráža, hecuje. Ale však čo ty mi hovoríš, však ja viem, kto kde hrá a ešte keď mi povieš, kto hrá sprava doľava, tak to už úplne. A teraz sa opýtam opačne, keby ste to nepovedali, stane sa niečo?
No je tam tá vec, že nie každý zase vie, kto v akých dresoch hrá, špeciálne v tej dnešnej dobe, kedy sú ti schopní hrať Brazílčania v červenom, obrazne povedané, hej, že môže sa to stať a samozrejme sú diváci, ktorým to pomôže, že sa to povie. Ja si osobne myslím, že to zase nejaký výrazný problém nie je, ale keď si hovoril to, že niektorých fanúšikov to môže v úvodzovkách urážať, že oni vedia, kto kde hrá, tak ale potom ich môže urážať aj to, keď im povieš, že Pedro Porro hrá za Tottenham, lebo aj to vedia, vieš, že tým pádom podľa mňa aj ten komentár je pre nich zbytočný, pre takýchto fanúšikov, lebo si môžu povedať, že tak ja to viem, na čo mi to hovoríš. Jasné, ja napríklad toto vnímam ako taký tradičný kolorit toho futbalového zápasu. Ja chápem, že aj v tých grafikách máme tie krúžky s farbičkou, ktoré ti ukazujú, že títo majú zelené dresy a títo majú biele. A na druhej strane podľa mňa majstrovstvo sveta v futbale pozerá aj človek, ktorý nesleduje Premier League, La Ligu, Bundesligu. Pozerá to iba preto, že sú to majstrovstvá sveta, že mu to tak trkne. Možno nepozná, že Mexičania hrajú vždycky povedzme v zelenom a Nemci buď v bielom alebo teda v čiernom. Ja to vnímam ako taký kolorit, ja som stará konzerva, takže ja to hovoriť naďalej budem. Mne o starej konzerve veľa hovoriť nemusíš, takže ja mám tiež na to svoj názor. Chlapci, ale veď preto milujeme futbal, preto o tom to je, že máme každý na to svoj nejaký názor. Bodaj by nám vyšli nejaké tikety, možno tie, o ktorých sme hovorili dnes. Tomáš Horváth, Michal Gavroň, chlapci, ďakujem, že ste tu boli. Ďakujeme. Našim fanúšikom odkazujeme, sme tu samozrejme aj budúci týždeň hneď po veľkom finále, ktoré samozrejme uvidíte na Jojke. Nezabúdajte, futbal je na Jojke a želám vám pekný víkend a veľa výherných tiketov.